ocitáme sa vo finále takými kľúčovými bodmi programu na zastupiteľstve bude určenie počtu poslancov volebných obvodov a sídel obvodných volebných komisí pre voľby v roku 2009, pretože 14. novembra sú vypísané voľby do orgánov samosprávnych krajov. A je tu potom ešte zaujímavý bod programu, ktorý sa dotýka bytovej politiky v samosprávnom kraji, keď navrhujeme založiť neziskovú organizáciu Nové bývanie, cieľom ktoré by mala byť výstavba takých vlastných bytov pre sociálne znevýhodnené skupiny a prevádzkovanie takýchto bytov vzhľadom na to, že samosprávny kraj disponuje určitými pozemkami, ktoré by mohli slúžiť na výstavbu takýchto bytov. Ostatné body sa dotýkajú hlavne čerpania prostriedkov z európskych štrukturálnych fondov, kde navrhujeme za jednotlivé oblasti školstvo, kultúra, regionálny rozvoj, kofinancovanie z úradu samosprávneho kraja projektov, ktoré by mali byť v rozhodujúcej miere financované z európskych štruktúrálnych fondov. Zaujali ste v médiách, že na zastupiteľstve by malo dôjsť k zmene počtu poslancov, respektíve zmene volebných obvodov, nakoľko ten stav, ktorý je, nie celkom zodpovedá zákonu. A ten návrh, ktorý je v zastupiteľstve, je teda ale asi rovnaký, ako bol predtým. Ďakujem za otázku. Áno, máte pravdu. My sme pri príprave volieb konštatovali, že doteraz v kraji existuje 13 volebných obvodov, to znamená, že okres je zároveň volebným obvodom. Keď sme si zobrali zákon číslo 302, tak tam je jasne taxatívne vymedzené, že na jeden mandát, na jedného poslanca by malo pripadať 12 až 15 000 obyvateľov v danom volebnom bol konkrétny. Nie sú dodržané tento normatív zákony až v 6 volebných obvodoch, celkových 13. My sme sa snažili vytvoriť jednomandátové obvody tak, aby tento nesúlad so zákonom bol odstránený. Žiaľ, musím konštatovať, že sme nenašli dostatočnú podporu v poslaneckom zbore a keď sme prerokovali veci, tak došlo k tomu, že poslanecké skupiny okrem poslaneckej skupiny Smer sociálna demokracia nesúhlasili so zmenou volebných obvodov. Ja som mal včera stretnutie s poslancami za Smer sociálna demokracia, kde som mi teda oznámil, že nebude zmena volebných obvodov, pretože okrem tejto poslaneckej skupiny sme nenašli pochopenie pri ostatných skupinách poslaneckých. Najsilnejšiu averziu voči takéto zmeny prejavila poslanecká skupina SDK, Demokratická strana. Ten proces sme preto zastavili a do zastupiteľstva ide materiál s nezmenenými volebnými obvodmi. Samozrejme, že my sme upozornili na to, že môže dôjsť k tomu, že po voľbách sa niekto môže obrátiť so sťažnosťou na ústavný súd. Organizácia vzniká z dôvodov výstavby národných bytov. Predpokladáme, že by sme ich mali postaviť v Banskej Bystrici, v Lučenci, Banskej Štiavnici a v Rivovskej Sobote. Mali by slúžiť pre takých občanov, ktorí majú na to prostriedky a potrebujú servis pre vlastné žitie. A predpokladáme, že my by sme dokázali toto pripojiť na naše sociálne zariadenia. Preto sme sa rozhodli vytvoriť neziskovú organizáciu Nové bývanie, do ktorej by samosprávny kraj vložil tieto pozemky a privátny investor by postavil byty. Potom by tie byty boli spoločne touto neziskovou organizáciou prevádzkované s tým, že by sme ich prednostne poskytovali
tým občanom, ktorí pochádzajú z tých sociálne slabších pomerov a nemôžu si dovoliť také drahé byty, ako v súčasnosti existujú. My vieme, že na trhu je prebytok ponuky bytov nových, ale ako som povedal, tie ceny sú relatívne veľmi vysoké a pre ľudí, napríklad pre mladých ľudí, ktorí končia vysokú školu, chcú sa zamestnať v Banskej Bystrici alebo v tom nejakom inom meste, tak je veľmi problematické, aby si kúpili byt, ktorý stojí, čo ja viem, metr štvorcový za 38 000 alebo 40 000 korún. Čiže je to orientované hlavne na mladých ľudí. Sme pri tej Banskej Bystrici, podobný zámer má aj magistrát Bansko-Bystrický, neuvažujete o spolupráci? Nič nebráni aj spolupráci, možno, že problém drobný spočíva v tom, že mesto má vlastné pozemky a my máme vlastné pozemky, čiže budeme stavať na tých vlastných a mesto zase na vlastných, ale ak by prišla nejaká ponuka na možnú spoluprácu, samozrejme nebránime sa takéto spolupráci. Ešte čiastku, ako máte vyčlenenú na to, alebo ešte to nie je konkrétne? My tam vložíme naše pozemky a investor postaví byty. My nebudeme do toho vkladať ďalšie zdroje. Zdroje by mali pochádzať aj zo štátneho rozpočtu, aj z fondu bývania.